Dobrý den, jsem Michal Livšic, doktor kliniky D-Smile. Dnes bych vám chtěl představit velice zajímavý případ, kdy se na naši kliniku obrátila máma se svým synem. Měli skoro stejný problém, ale vzhledem k různému věku pro každého ten nový úsměv měl svoje výhody. A nyní vám ukážeme, jak to vypadalo. Volám sa Mário Bartoš, pochádzam zo Slovenska, z mesta Galanty. Keď som chodil do školy, na základnej škole, tak zubárka mi vždy povedala, že mám zdravé zuby a ako keby to bol dar od Boha. Áno, povedala mi to a postupom času, od tých 16-17 rokov sa mi začali tak príšerne kaziť zuby, že to nebolo možné. Tak vlastne vždy, keď som chodil k zubárke, tej spomínanej, tak pri každej blombe alebo niečo, čo mi nevedela spraviť, tak to trhala. Samozrejme, prišiel som o veľa zubov, tak som to nechal tak a strach som mal veľký z doktorov, zubárov, hlavne po tej skúsenosti, čo som mal, no a tak som dlhšie nechodil. Potom to bolo veľmi zanedbané a zlé a tak som si myslel, že už to treba začať riešiť. Moja mama tiež má problémy so zubami, už odkedy bola tehotná, vlastne po tehotenstve sa jej tak začali kaziť. No a taký mala strach z doktorov, aj doteraz má, tak to je jasné. Takže volám sa Božena Bartošová, bývam momentálne so synom v Nemecku a moje problémy so zubami vlastne začali už v tehotenstve, ktorí sa mi začali kaziť. No a potom, keď už sa mi narodil syn, tak postupne tie zuby sa mi až tak pokazili, že niektoré museli ísť už von. Takže od takých 25 rokov som nosila stále mostíky. No a tie mostíky boli vlastne aj hore, aj dole. A to som bola veľmi spokojná ešte na Slovensku, vtedy mi to urobil jeden veľmi dobrý zubár. Tak tie mi vydržali 25 rokov. Parádne, tie mostíky. No a potom už asi tak, keď som mala okolo 50, tak vtedy už sa mi začali aj lámať tie mostíky. Na jednej strane sa mi zlomil, na druhej strane sa mi zlomil. Pritom oni boli ako zvonka biele, ale znútra kovové boli. Ne? A napriek tomu sa mi to zlomilo. No a tak potom som to jednoducho riešila tak, že tie zuby sa potom vytrhli, lebo už sa aj pod tým mostíkom pokazili vlastne. No a začala som chodiť jednému nemeckému pánovi doktorovi a ten mi povedal, že nakoniec, že mi spraví teleskopické, že mi spraví. No tak som sa potom aj popýtala, že čo by to stálo, koľko by to stálo, lenže to by boli vyťahovateľné. Nakoľko ja protézy nemôžem nosiť, pretože mňa to napína. To ja nemôžem. No a tak som si to potom všetko dala dokopy, že za vyberateľné by som dala toľko peňazí, tak potom som si išla na YouTube, tam som si vás našla, porovnávala som si tam ceny a tak som si povedala, budem mať trvalé a skoro za tie isté peniaze, ako za tie vyklápacie. No tak potom som si pozrela vaše všetky tie recenzie, videá, no boli sme nadšení so synom. Veľmi sme sa tešili. Tak sme sa rozhodli, že musíme s tým niečo začať robiť. Vyhľadali sme si na internete pár kliník, niektoré boli veľmi ďaleko, niektoré boli proste nevhodné na to, aby sme tam cestovali. A tuto v Prahe sme našli pána doktora z D-Smile. No a to nás veľmi potešilo, že to je blízko a že recenzie boli neuveriteľné, jednoducho bomba. Tak sme pozreli ďalšie videá, a presvedčilo nás to jednoducho z tých reakcií ľudí, aké zuby mali. Mali krásne žiarivé úsmevy a to sme chceli aj my. No a potom krok za krokom, ako išiel čas, tak sme dostali termíny a u doktora sme sa stretávali do roka dvakrát, myslím. No a výsledkom je to, že mám krásne zuby, zatiaľ len horné, na dolné si treba ešte našetriť. Ale ten efekt a mojej mamy zuby sú vynikajúce, nádherné, krásne. Zase sa smejeme jednoducho a je to veľmi dobrý pocit, že proste aj jesť na verejnosti alebo sa s niekým rozprávať bližšie ako 1 meter je už príjemnejšie a dá sa to zvládnuť. A predtým som mal už aj trému z toho, necítil som sa dobre a tieto zuby vlastne mi dali aj sebavedomie. Cítim sa lepšie medzi ľuďmi a je to vlastne... Zase mám nový úsmev a to sa veľmi teším.
A teraz ten pol roka, jak mám tie zuby, tak ja už normálne môžem všetko jesť. Ale bolo ťažké zo začiatku, poviem, že napríklad moji veľmi blízky, ako rodina, nevedeli si zvyknúť na to, že mám, lebo ani predtým som nemal také väčšie zuby, ako mám teraz, a také pekné, takže to bolo pre nich vlastne ako nový človek, ale doslova nový človek, lebo iného ma nepoznali nikdy, ani predtým, s tými pôvodnými zubami. No tak vlastne stále ešte počujem, keď sa usmejem, že mám veľmi pekný úsmev a zuby. Takže ohlasy sú stále aj doteraz. Super. A verím, že aj budú, aj keď budú tie spodné zuby. V jakou chvíli jste si řekla, že ano, tady zůstaneme a tady budeme dělat zuby? My už sme s tým prišli. Jo. My sme s tým už sem prišli. Takže už jste věděli, že zůstanete. Áno, jasne. Ja keď som videla vaše práce, ja som bola šokovaná. Však to sú neuveriteľné výsledky. Super. No, veľmi sme sa tešili. To bolo to, že pán doktor, bol ste veľmi profesionálni, všetko ste nám pekne vysvetlil dopodrobná a videli sme, že sa tomu proste rozumiete, že to máte ako maličku. A tá profesionalita, tá sebavedomosť toho, že to robíte už vlastne aj v minulosti a ste v tom dobrí, tak to ma presvedčilo o tom, že u vás jedine si nechám robiť zuby. Řekněte mi prosím, ty nové zuby, jak reagují v práci, nebo už jakoby berou to normálně, že jste tak vypadala i předtím, nebo ještě dostáváte nějaký komplimenty? No už teraz nie, ale keď som sa vrátila odtiaľto, no tak boli nadšené. Moje kolegyne všetky boli nadšené. Hovorili, že mám úplne iné ústa ako predtým. No, takže veľmi sa im to páčilo. Veľmi. Takže tentokrát mi... Takže kľudne sa rozprávam s každým, kľudne sa smejem. No a moja sestra, a tiež tak, že je tam v Nemecku, a hovorí, keď ti dá on tie provizorné zuby, tak mi ich donies. A tak som sa smiala s ňou. Že to je škoda, aby sa ti zahodili také pekné zuby, že donies mi. Co si z toho všechno pamatujete? Jestli to bolelo, jak dlouho to trvalo a tak dále? No, ja si pamätám, že to bolo dosť dlho, že to trvalo, ale potom, jak mi napíchal pán doktor injekcie, tak už som nemal vlastne žiadne pocity. Už som mal len otvorené ústa a čakal som, kedy to skončí, ale nebolo to nepríjemné, bolo to znesiteľné. Vôbec si nepamätám. Ja som tu bola asi 6 hodín alebo 6,5 hodiny som spala. Tak sa mi zdá nejako, ale ja si nepamätám nič. Vôbec? Vôbec. Žiadne bolesti, žiadne nepríjemné vzpomínky? Nič, vôbec. Tak môj odkaz je taký pre všetkých nových eventuálnych zákazníkov alebo pacientov. Nech sa neboja ničoho a treba do toho ísť naozaj čím skôr, tým lepšie. Budete mať skôr krásny pocit a krásne zuby a menej problémov v živote, takže pevné rozhodnutie vám prajem ostať u pána doktora tu v D-Smile a ostať v dobrých rukách. Vlastne je to veľká vec, keď vám pán doktor zmení život. No jasne, nech do toho idú. Bez zubov sa jednoducho nedá. A človek sa len trápi aj pri tom jedení. Veď to je katastrofa. A pri rozprávaní, smiati sa, to sa nedá stále ústa si zakrývať. Nech sa ničoho neboja vôbec. Čo ja práve, že sa veľmi bojím lekárov, no tak ja som tu bola v pohode. Úplne. Však ja som mala vždy panický strach. Veď vám hovorím, že od tých 22, 23 ja som mala non-stop problémy so zubami. Takže... Stojí to za to. No jasné, bez debaty. Každý, kto môže, nech sa na to dá. Já jsem opravdu rád a šťastný, že to tak pěkně dopadlo. No. Všechno se zahojilo, ale opravdu je to potěšení. Ďakujem, pánu. Ale veľa námahy vás to stojí. Jo, moje určite. duše tam vevnitř těch mustků opravdu leží. Ďakujem veľmi pekne, pán doktor. Šťastnou cestu a my se zlaté ruky. Ďakujeme a ešte to tam tú recenziu. Prosím, budu vděčný za to. A už inému lekárovi ani náhodou, lebo vy ste ešte minule hovoril, ja mám ešte mikrofón. Minule ste hovoril, že vy chcete urobiť takú prácu, aby ten ďalší zubár videl, že ste to neskúšoval, nie? No a ja som povedala na to, že v žiadnom prípade ja už inému zubárovi nepôjdem. Nie. Ja som spokojná s vami. Na videu, keď som si vás pozerala na YouTube, tie videá, s tou pani s takou dlhovlasou, čo chcela tie hollywoodske zuby, tak som povedala hneď Máriovi, hovorím, Mário, bereme si Michala. Děkuji, že zůstáváte s námi.
Koukněte na naši další videa. Doufám, že oni vám pomůžou udělat správný výběr a změnit svůj život k lepšímu.